ľudia. Ja natáčam veľmi čudnú hru. Na konci videa sa pozrieme Irak. Čaute ľudia, ja som Samko, ja vás vítam moje ďalšia hra. Tenkrát z čudnej hry, neviem ani ako sa volá. Tak na konci videa sa pozrieme, tak ideme na to. What the fuck, to čo je? No som to nestiel. A to je čo? Dobre ľudia, konečne je to späť. Čkať, ja si počkám na toho tvora. Ja ti vlastne skáč. Ne! Ty vole. Jej. O, už pobeží? Nie, čo to tam je? Ľudia, to nebudú... Ľudia, ja fakt neviem, čo to asi tak môže byť. Ale no tak. Ľudia, ja toto fakt nemôžem hrať. To je fakt čudná hra. Poďme sa pozrieť, jak sa toto do prčí zvolá. Lebo toto je fakt... Hrozné. Čo? Brawl Stars. Brawl Stars. Áno, Brawl Stars. Tak toto mi nepríde fakt ako Brawl Stars. Do prči daj s vami, ľudia. Však keď som včera vydal na YouTube video, tak niekto mi napísal nám natočiť Brawl Stars. Čo on myslel ako, že toto, lebo čo do prčiť, ja viem, čo je Brawl Stars, ja vám to ľudia ukážem. Najhoršia hra na svete. Toto není Brawl Stars. Toto je ľudia Brawl Stars. Ja to ľudia proste nechápem. Čo to má znamenať? Čo to má znamenať? Proste ja si tam napíšem Brawl. Ježišmaria. Toto čo má byť? Ja si tam napíšem Brawl Stars PC. Ako počítačové. A toto je čo? Prší sa ešte aj s vami. Bravo, ste raz dovolen. Ale však, tu... Bože. Ďalší stahovaný. Ja sa vám videl, keď sa by to stiahnelo. Toto je fakt hrozné. Čo to tu prčiť je? O nie. Takže ja si ešte musím niečo tomu nainštalovať, hej? No prčiť ešte aj s vami. No chúra, ježiš, to tak dlho bude sťovať. Ja už mám, som vynervovaný. Pane Bože. Čo to prosím je? Ľudia, toto je fakt prehnané, toto nemôže existovať. Ľudia, skúsim niečo s tým spraviť a ja točím na budúce video. Napíšte mi, ak si to mám na počítač, lebo toto je hrozné.